ľudia, dneska si zahráme Among Us. Chcel by som veľmi, aby som bol aj crewmate, aj impostor. Chcel by ukázal obidve rasy. Na budúci môžem dať aj tieto iné, a teraz najprv budem dávať iba diskonutnú na to. Najprv tieto iba, toto iba. A hrám iba jedného impostora, ale chcem, aby to bolo krátke hry, to netrvalo moc dlho a tak ďalej. Ako to neprímne. Skúsim tých 10, vám to bude fungovať. Som tu. No, presne, ja už som to postupil, už mám toto, tieto 3 veci, mám tu 3 petov, farbu akú. Mám si model, tak to myslíte. Tak idem na to. Crewmate, sakra, nevadí, ale jeden impostor. To bude ťažké. Prvý questík. Niektorí ľudia nevedia aj, ako sa napríklad robia nejaké tie questy. Niektoré sú ťažké, niektoré ľahké. Napríklad na toto potrebujem 50 minút, aby sa to urobilo. Práve ma zabila moja kópia, pekne. Kto to je do ryti? Pekne, tlačítko. Nevadí, možno ďalšiu hru. A kto bol tá kópia? Asi ten červený. Je tu jeden impostor, je tu 10, tak to je na tom ťažké. Že dosť dlhšie trvať to bude. Ja som povedal, že to je red, ale tak nevidia. To je jedno. RIP X-ko do mnou. Ejo. Orange with me was. On to hádže na ňo, na tohto oranžového, tak ja by som povedal, že buď on sa premenil na mňa a on tento to videl, alebo on sa premenil a hádže to na ňo. Tak povedal, no neviem, ale tak ja si mu veria. Posledný 2, 26 sekúnd majú. A som ako prvý umrel, Ježišmária, prečo sa na mňa premenil? Ja mám 20 ako tento, to je najviac level, čo tu má, sed. Ja som aj predtým aj natáčal, ale už som prestal, ma to nebavilo a teraz idem sa skúsiť zase. A tak ďalej. Potom mám ešte jedno video, by som chcel skúsiť dať. A to uvidíte, o čom to bude. Nevadí. Hodili to na zlého. No všetky questy hotové. No toto, jak vidíte, ja som to urobila, musíte dať tú zlú farbu, nie to dobrú, ale tú zlú. Som niekto umrel. Neviem, nebezpečné je takto, keď je tá elektrika, je nebezpečné niekoho zabiť, pretože niekto tam príde, už ťa odhalí. On to hodí na toho orange chudák má zo všetkých najmenšie tú vec a hádžu to na neho, že sa nehambia. Alebo nie je tu iba jeden, týchto dvoch to niekto bude, z týchto troch možno som povedal. Alebo ešte ten stredný, čo z týchto 4. No. Už tento to odpojil, my vás sme umreli.
Hádže sa na ňo ping, nikto hádže na pinke. No, to bude ťažké, to bude ťažké. To vyjde. Vyhráme. Na ďalší rok by som chcel byť impostor, ale akože keď som bol modrý, to je žiadna šanca skoro. Najväčšia šanca je u oranžového a u červeného. Neviem, čo to tak je, ale je to tak. Raz som si priznať, som bol 8 krát za sebou impostor. Strašne som bol happy. Strašne som bol. Ty kokos, že to niečo rozbijem asi. Ježišmaria. Však si vyberte buď ten oranžový, alebo ten pink. Rúžový. Výhoda je v tom, že keď si tu, tak vlastne môžeš cez tie steny chodiť. To je to najlepšie. To mi to najviac páči. Toto je pre mňa najhoršie, pretože tu musím čakať, to nič nerobíš. Iné sú napríklad najzabavnejšia je tá karta, lebo niektorí ľudia to na tým môžu straviť aj celý deň. Aj tak nič. A bol to aj dobrý update, veľa updateov. No a to sa to dobre to zlepšili, veľa map. No je veľa, jedna mapa sa tu pridala. Tak mi sa to páči. Prosím, ďalšiu hru, nech budem impostor, to strašne chcel. Tak poďte, čo to háču, pink. Takže na pink. No pozor, ďalší umrel vlastne, tak pozor, lebo už sa dostávame na koniec, už pomalinky každý zmizne. Nikto nevyhodili. Yes, hodili to, prosím, nech to impostor, prosím. A je to. Nie je to. Ježišmaria. Až konečne hotovo. Či je výhodné robiť duch ako impostor? No, povedal by som, že to je docela výhodné, že tie questy robíte, vy ich splníte. Ok, nikto nerobí, tak nikto nevyhrá. Elektrinář. Tu niekto bol zabitý? Dole. Kokos. Tu niekto umrel. Nikto sem kamu nejde. A to je človek. Kam on to ignoruje? On to ignoruje tento. On si to nevidí, ale on to ignoruje. Čo mu je konečne? Tento neviem, či... Nie, on není impostor, bol to iný, by som povedal. Alebo je impostor, ja som chcel späť a urobiť elektriku. Teraz, keď vyhodia zlého a impostor niekoho potom zabije, tak už je koniec. Vlastne koniec, refollow me. What the heck? What? No, sedče... Počkaj. Vlastne ich to hodia na dobrého. Nie na dobrého, akože dobrého, nie že, no, akože na dobrého impostora. Nie by som tak hovoril dobrého. To vyzerá dosť dobre. Prvé, jedna hra 9 minút, kámo, 9 minút. To je hrozné niečo. A to len 10. Lebo čo ešte jedno a tam bude oveľa menej, alebo... Tak 3 hry som chcel dať. Ty kokos. Zabiť. Prosím, poďte. Niekto impostor zabije dvoch? Aj konečne koniec hry už. Odpojím sa možno. Áno, odpojím sa, viem, nemal by som sa odpojiť. No ako to je jedno, ale... Nemal by som to... Niekto tu nebol. On tu je sám. Niektorí to ignorujú.
To sú... My sme kvôli ním prehrali. Bo to ja som to hovoril, že to buď bude ono, alebo niečo z tých. No nevadí. Dáme ďalšiu hru a ja sa odpájam. Je to 10, ja to stalo tak, aj tu nás to bolo inak. Mám tu jednoho impostora a keď s nejakým priateľom chcete, tak tu si menite toto, alebo toto. A to nepôjde. Chodem mapu. Syria. To funguje. Yes. Červená farba nepôjde. Som červenú. Jasné, leave, tak jedno. Prosím, nech ma to nelívne znova. Nie je tá istá mapa. Jeden? Vážne, iba jeden tu je. Hriti už. Nebaví ma to, ja viem, nemal by som to robiť, ale nebudem tam čakať 10 hodín. Chcel som čo najskôr tam bolo to. Prosím, to buďte, prosím. Jasné, nejde to. Vezme tu len dvaja, to séria, nechcem tu byť dvaja, traja. Dobre, nebaví. Čo to povie, What please? Čo chceš? Akože to mám 7, viete čo je to mám 7, to je jedno. Dobre, na to dajte štart. Štart. Ten sa oranžoval svet, to dáme. Yes! Aj toto zmenili, tu ukazujú na boku, že koľko tam je hráčov a tak. Jak to bolo to je oveľa lepšie. Ja som ešte nikdy nevymýšľal mapu, tak keď si uvedomujem. Ešte nikdy som nevymýšľal. Mne sa to najviac páči, lebo ty takto skenuješ proste. Vidíš, kto je mŕtvý a kto je živý. Je to 5 sme tu už 4. Teraz som zvedavý, čo budú písať. No, hovor. Akože čo chceš? Čo sa dá tlačítko? Dobre, ak hovorí, skúsim dať mu meeting. Meeting. Numina. Report, homegame, red is imposter. Jasné, do niekedy to hodia títo, čo to možno sú, že na to druhú a potom hlasovať tohto budú. Prosím. Ja to nebudem čakať. Dávaj, prosím. Yes, dobre. Keď som mal tohto, tak by, toto je teraz založené na mňa, alebo čo som tohto. Keď mi bude on impostor, to red. Hodíme to na red. Dobre, hodíme to na red. Red to je. Z ničoho než dal tlačítko a hádže to na iných. Blb. Sweet dream, I no, to dali som povedal. Nepočí sa mi moc. Prečo za mnou? Nechoď. Ďakujem. Čiže mal by som ísť tam, ale je to viac keď nerobilo. Je to najhoršia vec pre mňa. No ja to už viem toto kartu. Ja to hrávam veľakrát už. Konečne. To musíme ísť na elektrinou.
Jak sú zabití? Nie. Ideme na... Toto je... Nikto není u elektriny. Nie? No, hotové. To je otázka hotová. Ja sa nepáčia moc, prečo idú tak pri sebe. Buď niekto si pripravuje svoje triky z Afriky a zabije ho, alebo možno na schvál tak robia. Kedy je cez kamery. Dáme rada. Dajte reda. Je Reda mŕtvý! Sorry. Čo som písal do riči? Prepačte, ale asi budú 2 hry. Tak dám to video a budú len 2 hry. Je mi to ľúto, lebo načo tak moci 17 minút a toto chvíľku končíme už. Tak s Bohom všetci. Ty kakas, tady tichoť. Dobre, jeden dal skip, jeden to hodil na mňa a jeden dal preč. Teraz jedna tých dvoch, kto koho zabije. Strek svinia. Nemôžem sledovať, lebo neviem. Čo je na kamery? Možno je to ten mod, ktorý ma zabije, už ho som ukončil 17 minút. Na kamere? Tu. No dobre, teraz hodiť na mňa. Prosím, nech to je blue. Jasné, hodí to na mňa, lebo ten modrý mu ide veriť a hodí to na mňa, určite. Nám búla. Chuje 20 minút, musím to rýchlo dohrať. Poď už! On dal zase skip, to hodím na seba, kamo. Ja už to skončí. Viete čo, ja čo sa spravím tak, ja to hodím na seba. Ako mňa to už nebaví, toto nechcem už. Nebaví ma to, pardon, to je jedno. Sa už zabijú konečne. Wow, Dorici. Mám mŕtvy chaloši. Lebo som už vzať už čas. On tu nás prankuje. On nás tu prankuje. FBI-ka, prosím, otvorte nás. Zabij nás. Zabij nás. Yes, záchrana. On nás nehal vyhrať. Bože. Už mi veríš? On nevidel, že to tam mental asi 3-krát za sebou a to sa nedá. Som, že to je Blue. Keď povie, že som ja impostor, nepostihnutý. Ja už mám ukončiť video.
To je jedno. Antoš, prosím, hlasuj. Opäť! Hrám s postihnutým človekom. Mne to je jedno. Prosím, hlasujte to tlačítko už. Zabiješ ma už. Zabij ma. Prosím. Teraz choď nevyhráme. Neviem, tu si... No, to je kašel na teba. Čo to posledný task, kamo. To si už nebaví, ja už... To chci... Môžeš už konečne dať proste tvoj task. Ja serem, viete čo, ja sa asi odpojím. Vyhrali sme, neviem ako, a to je jedno. No to znamená... Dovidenia. Like a odber, prosím. Jak som vám slúbil dneska na videoky, tak like a odber.